Cieľom nášho projektu je zvýšiť prístup ku kvalitnej, vekovo adekvátnej a na dátach postavenej vzťahovej a sexuálnej výchove. Pre mládež, učiteľov, učiteľky, ambulancie, firmy a širokú verejnosť pripravujeme kvalitné vzdelávanie a vzdelávacie materiály tak, aby sme dokázali zabezpečiť kvalitnú prevenciu pred tínedžerskými tehotenstvami, násilím, obťažovaním a ďalšími negatívnymi javmi. Jednotlivé cieľové skupiny budú mať vytvorené vzdelávania a vzdelávacie materiály tak, aby vo svojej praxi mohli vytvárať bezpečné a zdravé prostredie. Veríme, že vďaka osvetovej činnosti prinesieme širokej verejnosti na dátach podložené možnosti, ako riešiť násilie, obťažovanie, pohlavne prenosné infekcie či tínedžerské tehotenstva. Naša norská partnerská organizácia Sexopolitik nám poskytla odborné poradenstvo ku všetkým vzdelávacím materiálom, ktoré sme vytvorili a taktiež ku kampaniám, ktoré chystáme.